útočníkov a jedného obrancu. Kolena sa snaží a máme šancu. Gól! Martin Revaj znižuje na 2-3. Zaslúžený gól aj pre Martina Revaja. Tá bojovnosť pred bránkou a ten dôraz nám teraz priniesol úspech a znížili sme na 2-3, tak konečne aj nám vychádzajú presilové hry. Veľmi dôležitý gól a určite si ho naši hráči zaslúžia, lebo snažili sa, dobiedzali pred brankárom a tu je vidieť krásna naša taká dotieravosť pred brankárom a treba si všimnúť, že Martin Revaj si fakt dovolil strašne veľa a vlastne brankára Ameriky zamotal, že ani nevedel, kde mu to dal. Ešte si stihol ten puk jemnúčko potiahnuť a popod pravý betón mu poslal puk a výborne si na to počkal, pretože videl, že Kolena aj Grieger tam dorážajú a ten puk sa mu odrazil rovno na hokejku a Martin Revaj. A treba povedať, že tento projekt, čo u nás vznikol, Orange 20, je veľmi prospešná vec pre našich mladíkov. Aj tá 18 v prvej lige dokazuje svojimi výsledkami. Teraz vo Švajčiarsku vyhrali naši mladíci včera. A dávame gól ešte na 3-6. Tak Martin Revaj, myslím, to bol, ktorý znížil a trošku vylepšil náladu v našom ústve. Druhý gól Martina Revaja v tomto zápase. To je ďalší kandidát na nášho najlepšieho hráča v dnešnom zápase. On si to zaslúžil už aj včera. Za gól a 3 asistencie, hral vynikajúco, získal to včera Marko Daňo za 2 góly a 1 asistenciu. Urobil to veľmi dobre Grieger a parádne to urobil Martin Revaj zadovkou. To je vidieť to sebavedomie toho hráča, že si dovolí a backendom pomedzi nohy zasunul. Veľa hráčov